Vážení priatelia, teraz som na ceste na stanicu. Dneska sa vyberiem do Tekova. Bude to práve mesto Levice. Ja sa už na to osobne veľmi teším a určite sa máte aj dneska na čo tešiť. Takže už som vystúpil z vlaku, náš rýchlik už odišiel, ktorý pokračuje do Bratislavy a ja sa za chvíľu vyberiem smerom do mesta. Tu je budova stanice a my teraz pokračujeme ďalej.
Teraz idem cestou smerom do centra. Máme tu aj zamračené počasie, trošku nám tu poprcháva. Snad to nebude, hádam, nejaký väčší dážď, no. Ešte neviem, no. Budem tu zhruba tak 4 hodiny, možno menej. A potom pôjdem naspäť von. Teraz sa nachádzam pri nejakom jazierku. Sú tam aj vodné komáre, ktoré nevidno. Teraz som prechádzal cez taký park mestský. Celkom pekný, majú špaciový chodník, tak som si trochu vypadal ako z tiackých kúpeľov. Kde sme sa mohli sfotiť, Ilino? Aha,
Teraz sme vyšli von z námestia. Bolo tam veľa zaujímavých budov, ako aj fontána, alebo hotel. Golden Eagle, takže určite s ubytovaním tu nikto problém nemá. Teraz ideme akurát okolo Levického hradu. Je to skôr zrúcanina, ale možno aj sprievodcovia tam sú. Na námestí ešte boli budovy ako Dom kultúry Družba, ale ten bol skatralý. Alebo ešte tam bolo obchodné centrum aj. Možno uvidíte za chvíľu ten Levický hrad. No, teraz sa nachádzam v areáli Levického hradu a za mnou je ešte Tekovské múzeum. No, pred chvíľou sme stali pri takej schátralej budove, kde bolo veľa potkanov. Aj sme zo pár videli. Určite by s tým mestský úrad mal niečo robiť. Aby nedošlo k nejakému nešťastiu. A vráťme sa k hradu. Ako vidíte, je to zrúcanina, ale ešte v dobrom stave. Tuto sa nachádza druhá budova Tekovského múzea. Tam ďalej je potom sídlisko. Plagáty. To sú asi akcie na tento mesiac. Veľmi pekné. Tento areál je tiež ohraničený hradbou. Zákaz vstupu na hradby. To je čo toto? Divadelné predstavenia tu bývajú. Premietanie, hradný amfiteáter.
ako stojí oproti sebe. Dobre, odfotil som. Nádhera. Krásny výhľačak. Nie až taký veľký ten... oný. Ja som bol na obed, som mal sviečku na spotanie ako fúru, to je fakt veľa. Čokoládu? Čokoládu? Nie. Fajno, tak.
Takže z obchodného centra sme von. Ale tu to sú obchodov rôznych. Mimo to sa teda len. Nehovorí ti to nič? Aha. Nechceš koláč? Cukáren. Ideme na koláč. Mimo to. Nie je to to isté, čo bolo... Nie, to je mažlina. Ale majú, cukáren. No. Mimo za to, alebo aj v turčianských tepličiach. Kopírujú. Nie, tak to je asi tá istá firma. No, no. Akurát sme na ulici Ivana Krasku. Pekné. Čo je toto? Bezobalový obchod. Pitlík. Zaujímavé. Znamená, že ty si donesieš obal a oni ti dajú. Navážia ti to a tak dajú. Taká... Taká ulička celko. Obchodíky tu majú. No, toto radšej nechceme vidieť. Takže teraz sa nachádzam na stanici v Leviciach. Akurát čakám na vlak, ktorý má už meškanie asi pol hodinu. Tu je nejaký žeriav, ktorý nakladá odpad na vagóny. Takže moje putovanie po Leviciach je na konci. Čaká nás už len cesta domov. Počuť pískanie. Niečo sem asi ide. Mohli. Tu môžete vidieť kolajisko Levickej stanice. Takže prichádza osobák do Nových zámkov. Už som si myslel, že niže pôjde. Tak predsa nejaký váčik.
čo mal byť, zastavil a vozne sú vonka zo stanice. Vidíš? Vyčnieva. To je divné. Thank you.
rozmýšľam. No, takže nachádzam sa na autobusovej stanici vo Zvolene. Išli sme autobusom, pretože náš vlak meškal asi 2,5 hodiny. Takže sme šli autobusom. Pôjdeme pravdepodobne autobusom aj na Sliač. Takže, ale máme ešte tak 25 minút. Mimo výjde, takže potom pokračujeme. Už som naspäť na Sliači. Už som skoro doma. Takže mi neostáva nič iné, ako sa s vami dneska rozlúčiť. Ten výlet bol fakt perfektný. Počasie bolo celkom fajn, takže bolo to dneska fajn. Takže čaute, uvidíme sa niekedy na budúce.